Zdravím vás, priatelia. Dnes sa pozrieme na unboxing USB lampy s dynamickým vodným vzorom, ktorá sa dá dobíjať. Uvidíme, ako svieti a akú má výdrž batérie. Bez napájania vydrží batéria 5 hodín a lampa má životnosť 1000 hodín. Kúpil som ju za 1 cent v rámci benefitu, takže to vychádza skoro zadarmo. Lampa sa dobíja 2 až 3 hodiny, pričom je dôležité, aby sa nedobíjala príliš dlho, pretože by to mohlo skrátiť životnosť batérie. Čo sa týka údržby, diaľkový ovládač obsahuje malé batérie, ktoré by mohli malé deti prehltnúť. A na lampe je v strede dotykové plastové tlačidlo.